Napríklad, keď chceme robiť vzor číslo 53, tak vidíme, že môžeme pokračovať z patentu, jedno hladko, jedno obrátko, takže nastavíme na saniach potrebnú veľkosť a potrebné vlastne potrebný typ vzoru a vlastne potom už môžeme pliesť. A vždy nastavujeme potrebné tlačidlá, keď sú sane na pravej strane pletacieho stroja. Takže ešte raz. Podľa vzoru nastavíme dvojku, potom šestku a stlačíme Včko. Na zadných saniach dáme dvojku a na kríž, tak ako je napísané, šestku a Včko. A vlastne pokračujeme v pletení. Tu si vlastne môžeme všimnúť, že každé druhé očko sa bude nahadzovať a nebude sa pliesť. A z opačnej strany, keď pôjdeme, tak to bude naopak. Takže tu vidíme, že na prednom lôžku sa očka uplietli a na zadnom lôžku sa vlastne očka len nahodili. A keď budeme takto robiť potrebný počet radov, tak nám vznikne potrebný vzor. Vždy si potom treba vyskúšať na kúsku vzorky, upliesť z priadze a zapamätať si alebo zapísať si počet radov na výšku, ako upletieme, a potom vlastne rozrátavame na šírku počet očiek. Tu vidíme, že pletieme vlastne 10 očiek vpredu, 10 očiek vzadu a na výšku upletieme napríklad 50 radov a podľa centimetrov, aká bude dĺžka priadze, potom vypočítame napríklad na pletenie svetra alebo už inej veci, ktorú chceme upliesť. Treba si dať pozor, lebo keď sa tá priadza ešte není dostatočne veľa upleteného, tak nemá čo ťahať vlastne stredom dole, tak radšej si trošku poposúvať ihly, aby vlastne nepadali, alebo sa to inak neznehodnotilo z tých ihiel a z jazyčkov, aby vlastne ten vzor bol taký, ako má byť. Takže teraz vlastne vidíme, že sme uplietli asi 14 radov patentu a teraz máme 28 rad danej vzorky. Takže vidíme, že teraz máme nejakých 16 radov vzorky, tak keď si upletieme 20 radov, tak už potom vlastne budeme vedieť si rozrátať na výšku, akú potrebujeme. Takže toto máme vlastne 20 radov. Keď si chceme, môžeme si vynulovať
Keď sa nám nechce počítať od patentu, tak si dáme vždy na 0. A keď chceme skúšať nejakú inú vzorku, tak si dáme na 0 a vieme, že si upletieme napríklad 20 radov z každej vzorky a podľa toho môžeme potom rozrátavať, na akú dĺžku nám vlastne vystane alebo koľko budeme potrebovať počet radov alebo počet očiek. Keď chceme skúsiť ďalšiu vzorku, napríklad vzor číslo 54, tak tam vidíme, že vzadu prepneme tlačítka na N, čiže tam nie je nič, tam nie je žiadne Včko a dáme to napríklad na hustotu 3 a vpredu vlastne Včko zostane zapnuté, prehodíme na 4 a tam necháme 2. A teraz vlastne pokračujeme ďalším vzorom. Znovu si to skontrolujeme, či všetky očká vlastne preštrikovali, keď nie, tak vlastne môžeme to trošku tomu pomôcť. Ihlu potiahneme. Takto. Teraz napríklad upletieme 20 radov z tohto vzoru číslo 54 a potom môžeme pokračovať alebo nejakým iným vzorom, alebo uberaním, alebo priberaním očka. Táto posledná sa nám nepreštrikovala, tak si ju potiahneme za jazyček a vlastne vlnu dáme pred jazyček, potiahneme a takto vlastne sme doštrikovali vzor. Znovu vidíme, že niektoré očka nepadli celkom, aj toto krajné, tak si ho radšej takto posunieme, aby sa nám nepretrhla priadza, aj aby sa vzor uplietol. Keď chceme vystriedať farbu, tak si môžeme vlastne kombinovať rôzne farby pri pletení a znovu meníme farbu tak, že jazdec je na pravej strane pletacieho stroja a vymeníme pletaciu priadzu, farbu a upletieme toľko radov, koľko chceme, aby bol vzor farebný.